Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu na tomto kanáli a dnes sme sa vybrali na Čierny Vách z obce Východná. Malo by to byť nejakých 9 km. Pekné výhľady tu sú. Tam už je asfaltová cesta. Práve odtiaľ prešlo auto a väčšiu polovicu už máme za sebou. Odtiaľ sme už išli, keď sme tu išli pešo niekedy v marci, pred 3 rokmi asi. Ešte necelý 3,5 km. Teraz sme prešli poslednú zakrutu. A asi o 500 metrov sme už tam. A už vidíme Čierny Vách. Ani netuším, koľko sme tu išli, ale pozriem sa podľa fotiek. Tam niekde sa nachádza ostrova, kde sme boli minule, čo som ukazoval, že vidieť znie Čierny Vách, tak je to toto tu, kde teraz sme. Tam v diaľke neviem, či vidíte, ale je Čierny Vách, skúsim to potom približiť. Thank you.
a ideme dole. A tu už nám končí asfaltová cesta. Tak a už sme naspäť dole a ak sa vám toto video páčilo, tak určite môžete zanechať odber a like. Čaute.